Banishment, taktiež známe ako vyhnanie ducha. Je to typ očisťujúcej mágie, ktorú môžete použiť, pokiaľ u vás doma straší. Banishment je vyhnanie nejakého ducha alebo entity, teda vyhnanie nejakej energie, ktorá má svoje vlastné vedomie, čiže niečo živé. Hej. Nemá to fyzické telo, ale je to živé. Vidíte to, cítite to, možno, že to niečo robí vo vašej miestnosti, možno, že to niečo robí vám. V tomto videu si teda povieme, ako sa môžete zbaviť nejakého ducha alebo nejakej entity. Predtým ale, ako sa budete niečoho zbavovať, je veľmi dôležité, aby ste si na 100% ujasnili, či je to nejaký duch, entita, alebo iba negatívna či stagnujúca energia. Častokrát sa stáva, že mi ľudia napíšu na Instagrame, že u nich doma straší a keď sa spolu porozprávame a spoločne preberieme, že čo sa vlastne u nich doma deje, tak zrazu prídeme na to, že žiadne strašenie tam nie je. To, čo sa väčšinou deje v rodinách alebo v nejakých uzavretých domácnostiach, je to, že sa hádate. Tie hádky vytvárajú nejakú negatívnu energiu, ktorú potom cítite. Cítite, že je tu nejaká zlá atmosféra, že sa tu nejako ťažko dýcha. Keď prídete zvonku domov, tak cítite, ako keby vás niečo možno, že sledovalo alebo prenasledovalo. To, že u vás niečo je, môžete rozoznať týmto spôsobom. Vaše zmysly. Oči. Vidíte niečo? Vidíte nejaké postavy? Aj cez deň, keď tu nie sú žiadne tiene. Sluch. Počujete niečo? Počujete niekoho aj vtedy, keď ste o samote a keď nehrá žiadna hudba. 3. Dotyk, váš hmat. Cítite, že sa vás niekto dotýka? Normálne cez deň, nie keď sa ráno zobudíte a ešte ste v polospánku. Čuch. Cítite nejaké čudné vône, nejaké parfémy? Čo sa týka tých entít, je ešte veľmi dôležité, aby ste vedeli rozoznať, či ide o niečo neškodné, alebo ide o niečo, čo je veľmi nebezpečné. Takže od jednotku po trojku. Toto sú iba entity, ktoré vás navštívia. Blúdivé entity. Čo sú blúdivé entity? Duchovia, pokiaľ praktizujete mágiu a niečo vyvolávate nejaké sily, alebo elementárnych duchov z rôznych planét. Toto je 1 až 3. Sú to neškodné entity, ktoré len tak prídu kúknuť. Potom od 4 do 7 nie je to nebezpečné, ale keď sa blížime k tej 7, môže to byť trošku nebezpečné. Toto sú väčšinou zosnulí duchovia. Častokrát sa stáva, že ak si kupujete nejaké predmety zo sekáča alebo zo starožitníctva, môže na to byť prisucnuté, pripevnené niekto. Keď človek zomrie, niektorí ľudia nie sú pripravení na to, aby odišli. Niektorí ľudia sa boja zmeny, niektorí ľudia sa boja odísť do svetla. Je strašne veľa dôvodov, prečo sa človek po smrti môže rozhodnúť ostať na zemi. A jeden z týchto dôvodov, čo je veľmi bežné, je to, že ľudia si vytvárajú emočné púta k nejakému priestoru, k nejakej miestnosti alebo k nejakým hmotným veciam. Taký príklad, ak sa nasťahujete do nejakého starého domu po vašej babke a babka mala naozaj veľmi silné emočné puto k tomu domu a po smrti sa rozhodla, že neodíde do svetla, lebo ešte nie je pripravená na posmrtný život, tak babka tam môže strašiť. Preto som tých duchov a zosnulých zaradila do tej kategórie 4 až 7. Že 4-5 nechcú ti robiť niečo zlé, len tu proste chcú ostať alebo majú nejaký vzťah k nejakému hmotnému predmetu, ktorý ste si kúpili v starožitníctve. Potom 6-7 zlí duchovia. Viete, ono je to také, že každý človek má svoju vlastnú povahu a keď zomriete, stále máte svoju vlastnú povahu. Nie každý duch je taký istý. Nie každá entita je taká istá. Nie každý zosnulý človek je taký istý. Ujo, ktorý je rasista, bude rasista aj keď zomrie. Dobre? Ak bývate v nejakom dome a ste čierni a ten dom patril nejakým nacistickým Nemcom, ktorí tam ešte ostali, tak asi budete môcť očakávať, že tento duch bude tá 6 až 7 a asi až tá 7. Hej, že bude voči vám nepriateľský, že bude trošku možno, že pre vás nebezpečný. Ok, poďme teraz na to 8, 9 až 10. Toto sú veľmi nebezpečné entity, 8 až 10. Toto väčšinou nebývajú duchovia, toto skôr bývajú démoni, tmavé entity, nízkofrekvenčné entity. 8, 9, 10. Démoni a nízkofrekvenčné entity, toto sa nestáva často.
Toto nevidíte často, toto u vás nebude. Väčšina z vás, čo vidíte toto video, 8-9-10 u vás nie je, bodka. Na zahnanie veľmi nebezpečnej entity treba zavolať nejakého odborníka. Poďme teraz na ten banishment v 3 krokoch. Krok číslo 1, pochopenie, aký typ strašenia a aké máte vy schopnosti. Čiže aký je to typ strašenia? Je to tá 1, 2, 3, alebo je to 4, 5 či 6, 7? Treba pochopiť, kedy sa to začalo, to strašenie u vás. Ako sa to prejavuje? Čo to konkrétne